Zdravím všetkých vláčkarov aj ostatných ľudí. Ja vás vítam o mojom prvom komentovanom videi, kde si ukážeme, ako hrať s Vectronom tie základné veci a po prípade, ako sa používa a ako s ním hrať, keď náhodou to zapnete a neviete. No, dneska tu mám takúto náhradnú, dajme tomu, súpravu Metropolitanu, kde máme tieto vozy, prvú triedu, Ampír, nebudem to vyslovovať, lehátkový voz, Toutičkár, máme tam už iba české, nič extra, a na konci máme jeden slovenský, tak. Takže jednotkou sa teraz presunieme do mašiny. Tak, no, tí, čo to videli, to videli. Tí, čo to nevideli, to vidia prvýkrát. Každopádne to točím na druhýkrát, pretože mi to predtým crashlo. A vlastne poďme na to. To je všetko, niečo urobíme. Na začiatku si musíte zvoliť smer, že či dopredu, dozadu. Ja pôjdem dopredu. Ináč, nachádzam sa v stanici Galanta a teraz pôjdeme traťou smer na juh, dolu, teda na západ, do Bratislavy, dvojitým Včkom. Tak. A teraz si zabrzdíme vlak, nech nám to tu nepípe, hej. Urobíte to pomocou, myslím, že výkričníka a takého vôčka v slovenčine, no, tak nejak. Osvetlenie pultu, to funguje iba v noci, to je L-ko. No a chcel by som sa zastaviť teda, čím začneme? Začneme týmito 3 prepínačmi, hej. Toto je vlakové topenie, hlavný vypínač a zberač, hej. Toto už sú také nepotrebné, sa používajú iba v Nemecku, to sú také 3 na zabezpečovací systém, myslím. A to je na PCBčko a LZBčko. To vám vysvetľovať nebudem, alebo môžem v podstate. 2 nevidno, je tu iba 1. Vlastne toto je Varsam, Frei a Befehlfizisch. Alebo tak, no, Befehlfizisch Frei Varsam, to si nájdete. Nebudem vám teraz vysvetľovať, ako to funguje, pretože to je v každej mašine a teraz vysvetľujem iba Vectron. U tohto sa už musíme zastaviť, fakt. Toto je Ebula, CDD a TCD, TDD, tak. To je základný obrázok, displej a toto je viacej menej ťažná síla, brzdenie a tak. Tachometer, no. Tempomat si ukážeme. Mirel, to patrí tiež. To sa nedá využiť v podstate. LZB, brzda, betrieb, Nordhard. To vám potom niečo poviem. Máme vysielačku. Takže, toto si zapnem kúrenie, alebo teda topenie. Celej súpravy. Teraz ho vypneme, hej? Označí sa nám to tu. Ale tuto ešte. Pozerajte. Urobíte to dokonca aj na klávesnici Ctrl plus H. Vidíte? No. A kilonewtony to si musíte odbrzdiť, aby vám to dalo. No. Takže topenie máme za sebou. Keď chceme napríklad zhodiť zberač alebo vypnúť generatorický vchod, tak musíme vypnúť hlavný vypínač, čo sa zapne očkom a vypne sa Shift plus O. Máte to tu napísané. Alebo môžete aj takto. Porucha. Takto vypnete. A takto dopredu zapnete. Zberač to isté, Pčko a tak. Tak, a keď to úplne takto dolu potiahnete, tak sa vám spustí aj piesok. Keď čo ja viem, idete do kopca na takej výluke. My to dáme samozrejme takto. Zapneme si to pomocí klávesy, Pčkom. Zberač, ten sa nám akorát zapol. Porucha. Nemám
máme poruchu. To len tak vyskyt. Dobre. Tak. Dobre, kilonewtony máme prečiarknuté, bo máme zabrzdené. Zapneme aj topenie Ctrl plus H, už som spomínal. Dobre, teraz sa zastavíme u brzd. Alebo ťažnej síle. Takže tortlu, hej. Keď chceme dať páku výkonu, tak musíme, keď chceme ísť dopredu, tak musíme najprv stlačiť Z-ko, akože dbalosť, a pôjdeme dopredu. Ja to mám zabrzdené kvôli tomu, aby som nikam nešiel, alebo vlastne ja vám to môžem ukázať. Vlastne D-čkom idete dopredu a A-čkom vlastne idete takto späť. Na nulu vždycky chodte. Tak, teraz keď si napríklad odbrzdím. A viete čo, ja vám najprv vysvetlím tie brzdy, hej? Jak to máme za sebou. Neviem ako, ale ja som si to prenastavil na M-ko. Vyskúšajte si to v F1 pohľadať. Sorry. Že ako si máte vypnúť EDBčko. Samozrejme, keď zapnete hru hneď, máte zaple. Ale keď ja stlačím M-ko, tak už ako vidíme sa nám vyplo, bo tu svíti EDB. Hej? Takže teraz už by som brzdil iba vzduchom. Takže takáto brzda, keď ideme takto dolu, to je EDB brzda, takže ona by nám nefungovala. Tak. A táto páčka, úplne vpravo, tak tá by bola už iba vzduch. Ale keď si vypnem to EDBčko, zapneme EDBčko, pardon, tak toto mi brzdí elektrickou dynamickou brzdou, teda motorovou. A toto tiež. Jo. A keď chceme ísť do výkonu, musíme stlačiť Z a D. Počkaj, ja vám to ukážem. Čo mám? Ja mám asi zabrzdenú onu. Vlastne. Počkaj chvíľu. Sa nerozbehne hneď. Aha, pekne. Vlastne dbelosť, keď vám to zapípe, musíte vždycky vlastne stlačiť Z-ko. Alebo keď vám to nebude svietiť. To už viacej menej asi poznáte toto. Ja len teraz hovorím na vektorónové veci. To nebudeme preberať, lebo to by bolo na strašne dlho. To dáko tie benúky nefungujú. No, to si musí zabrzdiť, aby nám to nehodilo núdzovú brzdu. Nice. Ja vám to viem ukázať. Tak. Dobre. A vypneme si EDBčko teraz. Pretože nás medzi Galantou a Bratislavou je zakázaná rekuperácia. Bože, nie Ečkom, bože, M-kom je to u mňa. A teraz už by sme brzdili iba vzduchom. Vidíte, pozrite. NZ5. To znamená, že núdzová brzda, alebo ja neviem čo to je. Proste NZ5, núdzová brzda 5. A keď ju chcete zrušiť, tak musíte stlačiť Enter, hej. A to viete, to každý vie. V podstate, ten, kto chce vlastne na vektorónoch jazdiť, no, to by sme tu boli do zajtra asi. Ja to vysvetľujem všetko veľmi pomaly. Dobre, svetla máme Háčko, alebo takto. To tam moc nefunguje. Keď chcete vypnúť svetlo, tak podržte, alebo ťukajte proste Shift plus H, hej. Tak čo, no, EDBčko máme vypnuté, čo by sme ešte... Aha, tempomat, teda autopilot AFB, hej. Keď si chceme zapnúť tempomat, alebo ako, volajte tomu ako chcete, tempomat, autopilot, AFB. No, ako pojete do click barov, hej, tuto. A
tu máte toto. To už budete pravdepodobne poznať z Traxoru, hej? AFB, AFB, AFB. Sa vrátite. A už tu máte AFBčko, hej? Na Vectronoch to funguje trochu inak ako na Traxoch alebo na niečom inom. Nie je to tak, že zdvihnete, čo ja viem, takto. A hneď to máte. Nie, ono sa vám to vráti. Áno, na 40-ku. Ale vy musíte, keď chcete proste, aby to tam bolo, tak vy to musíte potvrdiť pomocou CTRL 2TV. Hej? Ja to mám na kvéčku. Aj dolu, keď chcem ísť. Čo ja viem na 40-ku, hej? To mám. Jo. Keď chcete vedieť, ako pridať výkon na EFPčku, dá sa to samozrejme aj takto. Tieto horné knoflíky nefungujú, tie dbelosti a tak. Keď chcete... Pekla. Keď to chcete pridať, tak musíte dať plus Shift plus D, to pridáte. Alebo dáte Shift plus A. A to vlastne dáte nižší ten výkon. A CTRL 2TV vlastne to potvrdíte. No. Si to dám na 40, alebo ne? Si to dám na... Na čo si to dám? 120. Na 100. Ja vám to potom predvediem teda. No dobre. Tak môžeme si to odbrzdiť a môžeme si ísť zahrať. Vlastne ešte vám môžem ukázať funkcie zberačov. Tu máte, že auto, to je jeden. Pravý. To je tento, počkajte. To je tento. Nie, tento, pardon, tento. A tento pôjde dolu. Tento, takto. Počkajte, ja si pravím možno screenshot. Tak. Alebo viete si dať, že je zadný. To je asi to isté. Tam učiame len reálne. Áno, takto. Alebo si viete dať, že oba. A to fakt, že vám oba dá. To je husté, mne sa to páči. Tak. A oba vám to tam normálne nechá. My si dáme auto, takže tento si dáme preč a tento si necháme, ako sme ho dostali na začiatku. A môžeme sa teda vidieť na prvú cestu. Budeme mať otvorené dvere, nevadí. Dobre. Počkajte. Dúfam, že nič nemám zabrzdené. Prvňa to tak zistím. Z-ko, vždycky, keď vám to začne pípať. Ja to teraz pôjde z takého dôvodu dolu. No, dobre, nejde. Tak. Tak. A v Senci, kde zastavíme, tak vám vysvetlím jednu vecičku. Vidíte, tu je, že očakávajte vypínačku, hej? My to dáme čo najviac. Vypneme si už topenie. Počkať. Teraz takto sa správne. Tak. Dobre. To možno pustí... Nie, ešte nepoďme. Tak. Teraz vám ukážem, ako sa zahrať na vypínačku. Na Vectronoch. Je to celkom... v pohode. To máme už za vypínačku. Ja už to vypnú teraz. Porucha. Prechádzame. No. A keď prejdeme vypínačku, tak vám porozprávam veci. Je to zaplniť 3 a 1 text. No, čo to malo nevadí.
napíšeme AFBčko na 120 pomocou Shift plus D a potvrdíme to Ctrl plus 2TV. Z-ko, z D a ideme do výkonu. Si na to zvyknete, nie je to nič ťažké. Je to ľahšie, jak na Pershingoch, 3-krát minimálne. Jaj. Ja ešte tu budem. Tak. No a chcem vám porozprávať o tých nových vektronoch, ktoré sú teraz, napríklad VUS. Tieto 3 vektrony, ktoré vám teraz vylepím. Tieto 3 vektrony majú strašne veľký problém. Keď sa zapína hlavný vypínač, to trvá. A keď ste pod 30 km za hodinu, to trvá jak sviňa. To trvá. A zberač to ešte dlhšie trvá. To je ťažké. Žiadna zábava. Nie je to nič príjemné. No dobre. Tak vám ešte porozprávam. Napríklad to, čo chcem urobiť v tom senci, hej. Tam budeme stáť. No a chcel by som vám ukázať takú jednu vecičku, ktorá vlastne vám odčíta posledný keby boss v tom peróne, ktorá zistí, že kedy je ten boss v tom peróne posledný. Urobíme túto v Sladkovičovi, toto je len skúšobná jazda, tak prečo nie? Necháme si vyple EDBčko vstupom. Potom v senci to môžeme urobiť kľudne aj EDBčko, dobre. Toto keď budeme brzdiť, EDBčko vám to nepojede, máme to vypnuté. Musím ho brzdiť, lebo neviem dobre moc brzdiť. Tak, a takto sa brzdí vzduchom. Sú to celkom dobré zvuky, no. Tak. Máme ešte... Tá vec sa volá KPJčko. KPJ. Ale sa mi páči, že ten vektorom proste nehúka, že je ticho. Nevie, spáči mi to. Len ja tak pomaly spáčam do stanice, lebo moc tú hru neviem hrať, ale ako takú ovládam, sa dá povedať. Tak. A robí sa to tak, že stlačíme 2x Z-ko. Takže dbalosť. Na vektronoch je to takisto, tuto. Takto 2x. No ne, ale nejde to v tejto hre. V Open Rails to nejde. Tak. A musíte si to odmačknúť hneď na peróne. Na začiatku perónu. Musíte 2x stlačiť to Z-ko, ale hneď, že za sebou. Nesmie tam byť žiadny cooldown. Pre mňa je to E-čko, ale pre vás je to Z-ko. Pretože ja som si to prenastavil, ja idiot. Lebo som nevedel, že toto idem točiť. Tak, dvojité, Z-ko. Teraz. Poďte aj kľudne skôr, nezabije vás to. Tak. A teraz budeme pekne vedieť, že či sme za to súpravou, ukazuje nám to. A to môžete napríklad aj pri obmedzeniach, pri väčších rýchlostiach použiť, ja neviem. Hoci kedy. Keď niečím chcete prejsť. Nie, to som ešte takto. A viete si to aj takto, ale tak aby to bolo realisticky, tak to môžete aj tak. Dobre, posledný vagónik. Voda. Nice. Vyšlo nám to perfektne, fakt. A je to nice. Je to celkom dosť nice. Dobre, nice. Viete sa aj takto pomocí šipiek.
kamery, ja ich občas ich používam. KPR-ko nie, ale ono nie je presné. Vždy to KPR-ko z takého dôvodu, ale je celkom dosť presné, keď si to tak uvedomíme. Dobre, sme Sladkovičové. Tak, a môžeme ísť ďalej, tu nič nechceme v podstate. Jo, a otvoriť dvere, to máte buď Q alebo Q plus Shift. A takisto nejako podobne by to malo byť u T a G pri zatváraní dverí. Neviem to presne. Ale malo by to byť presne tak ako na iných lokomotívach tieto veci, čo neviem. Aj toto, ten tempomat, to by malo byť všetko to isté všade. Všetko. Nebojte sa, to budete vedieť. Tí, ktorí hráte, čo ja viem, na gorilách, Pershingoch, na okuliárnikoch, aj s tým vidie video na novej trati, ktorú vyskúša, s ktorou sa trápim zohnať na 3-2 jednotke. Je to ťažké jak sviňo. Ale teraz vám budú pravidelne vychádzať videa na tejto trati. Ale komentované. Takže sa ničoho nemusíte báť. Aspoň raz za týždeň, aspoň, takže bude toho viacej. Za týždeň ako jeden. A tu máme 140, tak to si vynikajúce zadrtíme. Môže vám aj kľudne ukázať 160, to je maximálna povolená rýchlosť. Nevykolají ma to tak v pohode. Tak, pekne ideme. Počkaj, čo robím? Poďme. Ani KPR-ko, napríklad KPR-ko, takto. Nie zo zvyku. Tak stlačíte 2Z a teraz viete, že keď to prejde, tak môžete prekročiť tú rýchlosť. Môžete potvrdiť, teraz to potvrdím. Ctrl plus 2TV a my to samozrejme dáme na 160, to vám to chcem ukázať. Zapneme si EDBčko a uvidíte, ako sa brzdí dobre EDBčkom do senca. A keď tu nie je povolená rekuperácia, ale to je len ale nie, budem to vo videách dodržiavať, vám to chcem ukázať. Sa môže ísť každopádne maximálne 140 km za hodinu. A my si dáme 20 km za hodinu. Tak, sme prekročili limit na tejto trati. Ale za chvíľu to zmizne. Krásne nám to ide. Výborne. Pekne to vyšlo. A ešte asi som nepovedal to, že AFBčko, teda keď to dáme nižšie, napríklad ja vám to ukážem za chvíľu, za 3 minúty. Ukážem vám to teraz. Počkajte. Keď to povolíme. A ináč, keď ste vo výkone a dáte EDBčko dolu, bez toho, aby ste ho potvrdili, tak ono vám to začne spomalovať. Takže to radšej nerobte. A napríklad teraz si ho dám takto dolu, hej, na 120, na 140, to je 140. Tým lepšie. Bude sa mi to tak strašne lagovať. Rozmer reca, dobre. Keď to potvrdíme tým Ctrl plus 2TV, pre mňa to Qčko, tak to začne brzdiť. Hej? Ale bude to brzdiť iba, vidíte? Iba EDBčkom to bude brzdiť, nie vzduchom, lebo Vectron na automatike nevie použiť vzduch z akého dôvodu. Prečo to nebrzdí? Teraz to až brzdí. Až teraz sa spamätal. Jaj? Tak to je čudné. Až to AFBčko je poriadne zabugované tuto. Sa možno spamätal vždycky, keď zabrzdím. No okej.
Lebo napríklad, keď dáte do výkonu, tak to brzdí pekne. Tak, teraz jedno pekne. Možno aj taký burpin vydám s pershingom, ale to fakt za toto chcem asi tak 25 lajkov, keď mám vydať video s pershingom, pretože ja pershing absolútne neviem riadiť. Učím sa to iba tak 3 týždňa a viem akože zastaviť ako tak, ale robí mi to problém jak svina. Občas na to aj rage'ujem a som z toho veľmi naštvatý. Kričím na to. Kričím na tú hru, aj keď si to nezaslúži. Je mi to ľúto, no. Tu robí pracovník. Ja som nepovedal vám asi trúby, že? Alebo píšťale. Píšťala nie je na Vectronovi, ale keď chcete dať že veľký zvuk, teda malý zvuk, v podstate, dáte N-ko a vnútorný zvuk dáte medzerník. Aj keď ja som to mal tak, že medzerník bol balosť, ale nevadí. Na train simulátore to už dávno preč. Dobre, už sme v Senci za chvíľu. Už to nechám bejť. Takže vám teraz brzdenie do stovky, hej? EDBčka, no. Tak to obyčajne. Nechám vám zvuky. Teraz. Akože ja mám raz taký deň, že sa mi tie zvuky strašne páčia. Ale dneska mám také, že chcem byť úplne ticho a pekne jazdiť. Dneska som ani nemal chuť na Vectronovi, ale tak... Keď sa mi to, tak prečo neviem čo. No tu už máme predvést, nechám to na tej stovke. Alebo viete čo, neviem to. Ečko. To pekne ubrzdím zo 110 iba EDBčko. Dúfam, tú stovku stihnem, určite, tá je ďaleko. Keď som videl predvesť, tak ja som trochu spanikáril, ale to je viacej menej nič. Ak nezastavím na peróne, tak mi prepáčte, moc sa mi v tom nedarí. A máme tu vypínačku. Čo je nice. Senec. Už som chcel povedať cereť. Á, ne. Čo mám hovoriť cereť, tak som urazil. Nice, brzí. Jaj, nie, to som nechcel, sa mi nafúknem po trubie. Teda odfúkne, pardon.
No GG. No výborne. Tak to je smola. No nevadí. Tak, no zastali sme celkom v pohode. A bolo to EDPčkom tentokrát. Teraz už pôjdem iba pekne vzduchom, nech idem pekne podľa predpisov. To je zakladaná rekuperácia. A ideme ďalej, nech toto video nie je dlhé, zbytočne. Tak, a čo vám mám ešte povedať? Ečko, teda Zetko. A vy viete, už som vám to pravil miliónkrát, dobre. Vlastne keď chcete vidieť to, čo ste zrekuperovali, koľko ste vlastne vrátili kWh, alebo čo viem, kilonewtonov, hej, kilonewtonov. To vidíte tu v Train Simulátore, vám to naozaj ukazuje. Lenže toto je taký fake proste. Ale toto je práve tieto kilonewtony, čo vám dáva. Ale tieto dve, čo ste spotrebovali, vrátili, zrekuperovali teda, také vám neukazuje. Ja tu mám vypínačku. Ale čo? Porucha, porucha, porucha. Tak pohode. Počkaj, jaj. Ja úplne zabudám na to Ečko. Kámo, tak keď si to vráti. Nie, zabudám ešte. Teraz. Nájsť generatorický vchod. Ináč to je zo železnice. Alebo vie, čo je trakčný odber, tak mi môžete napísať, čo to je, ako neviem, čo to je. Vypnite trakčný odber, nejaká šachovnica, či čo to je. Nie. Tak zostaneme, no nevadí. Nevadí. Choď pekne. Choď pekne a nehnevaj. Choď pekne. Jaj. To nekúkal na základný obrazom, no choď. Tak. A sme asi tesne pred polkou. Teraz nás čaká Bernolákovo, potom Veľký Biel, Bernolákovo. Banka pri Dunaji, Bratislava, Vajnúri, odbočka Močiar. Bratislava, Vinohrady, kde nechcem stať, lebo to je tú zastávku ja neznášam. Takže vo v hlavnej stanici budeme stáť. Najradšej by som si Murel vypol, bo otravuje jak svinia, ale tak prečo nie? Jak môžete mi aj napísať, že či funguje na OpenRailse ETCS, ale ja si myslím, že nie, to funguje iba na Train Simulátore. Jaj, ale keď budem mať tú trať 3-2-1, tam vám bude videa, tam vám bude každé 3 dní asi jedno video vychádzať na motivované. Tam bude veľa trati, tam teraz stavajú, to je trať normálne od Čiarnej nad Tisou, po Drážďany, Dresden, až po Karlovy Vary si myslím. Keď som pozeral tú mapu. Ja vám ju sem radšej nebudem dávať, vy si to pozrite, ja vám dám link. Lebo sa bojím, že tam sú také autorské práva a nie je to úplne vhodné. Dobre, tu by si pretrénoval. Že v realite sa to EDPčko vypína, myslím, že na tomto, ale nie sa si istý. Áno, bude to tam určite. To hlavne sa to zapína. Na to nemá. Nemá sa to tie inde zapínať, ja Vectron celkom veľmi dobre poznám, takže nie. Ešte je tu teda čímočinná brzda, ktorá je úplne tuto. Ktorá vlastne
primočí do tej samočinnej brzdy. V podstate. Tu máme Bernolákovo, v ktorom nebudeme stáť, budeme až v hlavnej stanici stáť. Ja nechcem toto video robiť, pretože bude. Očividne už je také, bude určite také 45 minútové podľa tohto času. Ale to sa ešte len uvidí. Tak, prichádzame do Bernolákova. Úplne som zabudol na to, že tu je stovka. Si iba všimol táto. Spanikáril a dal som trošku brzdu. Nevadí. Stáva sa. To je v pohode. Na budúce vyskúšame urobiť aj timetable. Což bude mi asi 2,5 hodiny trvať, ale uvidím, že či vôbec na to budem mať často až na budúci víkend. Tak, Bernolákovo práve prechádzame, pozdravíme, čau. Som chcel zablikať, ale tak nestihol som. Tak. To si odmačkneme KPčko. Tak, a teraz presne vieme, že kedy to prejde. A potom môžeme zrýchliť na 100. Teraz. To je výborné. Ja to vyskúšam vo Vajnoroch použiť na AFBčko, že na to pôjde. Ináč AFBčko sa na Slovensku vyznačuje ako ARN-ko. A ARN-ko ako automatická regulácia rýchlosti. Ešte nejak tak vyskúšame proste. A je to ľahké s tým manipulovať, nesmiete sa zabudnúť. To je všetko. Toto je master key, kompresor. Nízkotlakové prebitie. A toto je záver. Tu máte shift plus insert. Insert je, to som nepoznal dokonca. Innos to je innos vedľa backspace, myslím. Ja to tak mám. Tak, práve prechádzame Ivanku pri Dunaji. Teda mali by sme, tu máme pískačík, tak pekne zatvrdíme. Áno, Ivanka. A myslím sa, že Ivanka pri Dunaji má výpravcu. Áno, tam bola budova. To sa mi nechce veriť. Ale doteraz ma vraj, že Ivanka pri Dunaji výpravcu. To je staďa, ten mi môžete napísať. Už som ho raz v tejto hre aj videl. Asi ich moc ani nevšímam. Občas. Keď si chcem na niekom vytrhnúť. A pekne si máme ten vláčik a pôjde pod ten most. Tento oblúk. No, toto bude pekný screenshot. Tak to nejako, nice. Tak to pekne. Nice. Máme tam očakávať 10. To spravíme aj s AFBčkom. Samozrejme iba s obstupom, takže pohoda. Už sme vo Vajnoroch, takže tak. Tam bol vták normálne na tom. Pusté. Necháme tak, dáme to na 10. Nice, pekne. Potvrdíme. Môžete si to samozrejme v nastaveniach nastaviť sami. Tak, a nepustí ma to viacej, ani ďalej, ako 100. Tak, sme vo Vajnoroch.
Vajnory majú také XC nástupište, ako vo Vinohradoch. Trochu kratšie, ale fakt, že iba trochu. Vystačilo by nám, ne? Na toto. Na perón. To nie. Keď si pričítame ďalších 100 metrov, čo som tam na budový KP. Áno, zbydal nám to tam. Len veľmi ťažko. Tak. Poďme. Si to odmačkneme. Tak, pridáme viacej. Dáme to na 60, 70. Teraz hneď. Môžete to aj predtým, lebo tomu vektoronu to vždycky trvá, kým sa zobudí. Pozrite sa. No to trvá jak sviňa. Ty kokos. Niekedy musíte spraviť toto, ale fakt, že niekedy. Haló? Vektorone. Co sa neproberáš? Ja jasné. Ja som zabudol dať oné. Ježiši, no ja hovorím, vy sa nesmiete zabudnúť. Teraz mi to už pôjde, už chápem. To bola moja chyba. Z tohto si neberte príklad, toto som sa aj zamotal. Tak. A za chvíľu minútky by sme mali byť močiari a je tu aj vypínačka. Takže tak, a vlastne močiar robí spojku na hlavnú trať medzi Bratislavou a Žilinou cez Trenčín. 40-kou. Počkať chvíľu. Musel som jednu nutnosť vyriešiť, ale nič. Počkať, mi nejde môžu fungovať. Porucha. Nice. No, tu je tá odbočka močia. Kedysi tu bola zastávka pre osobné vlaky. A ako východ a Bratislava východ, ale ten sa tiež nepoužíva. To mi neobarčí, že ja som tam vletel stovkou. Aha. Ak nič, no nevadí. Aspoň sme trochu niečo prehoršili. Počkaj, teraz môžem nechať kúrenie tak. Kopenie. A to tak. Aj tak už končíme jazdu. A jak som spomínal, vo Vajnoroch nestojíme. Takže sme oslobodení. Pekne rýchlo ideme cez tie Vajnory. Teda, bože, Vinohrady, pardon. Tak. Aha, už tu máme toto. Á, tak nič šupno. Teraz ideme do kopca, takže to nemôžem pustiť. Až teraz. Teraz to mám to vyrovná. Teraz budeme práve, že iba o trošku. Máme 100 za chvíľku. Treba si to ubrzdiť, aj keď tu nie je žiadne očakávaj, ale treba si to vždy pekne ubrzdiť. Pred tým ešte. Očakávaj 40, no jasno. To sa dá očakať. Tu máme tú 100. Musíme bohužiaľ takto veľmi, lebo Mirelová krivka nás nepustí. Ona sa niekde za týmto mostom začne regenerovať. Musíme ísť pomaly. Nezastavujú, moje zastane, mám pocit. Určite musíme si pospíšiť. Ja sa aj bojím, aj keď tam reálne on mi nebrzdí. No dobre. Nice. Choď.
je to v Bratislave, ja mám vždycky s týmto problém. Tak, necháme to takto. To je, myslím, šachovnica, tu sa musí vždycky vypnúť zberač. A je tam 30-ka. Tak počká, tak vám vystrením toto 3 minúty, čo tu poviem tou 30-kou, tak zatiaľ čus. A 40 a očakávaj 40 timer. Spájame zberač. 3, 2, 1. Porucha, porucha, porucha. Víte, ak ja som šikovný, ja viem, čo sú to za rýchlosti. Oni nedajú ani očakávať reálne. Ale tak ja tu každý deň jazdievam na tejto hre, takže ja to viete. Šachovnicu, či jak sa to volá. Zapneme to až pri tom na 240, očakávaj 40. Ďalej za Bratislavu už nebudem pokračovať. Nechcem toto video robiť dlhšie ako 50 minút. To by z vás možno ľudí by ani nepozeralo. No, povedal som vám toho tu dosť. Taktiež v komentároch vám dávam toho, ktorého pozerávam. Teda bože, v popisku. Takže ako youtubera. A je to frajer, takže si ho môžete ísť pozrieť, aj on robí video. Také, počkej, zvedním zberač. Ečkom to treba. Nie, 20. A to čo robí? Poď, odprstí sa, chcem mať ono. Dovolené kilometry, dobre. Trochu to dáme. Ajajaj. Prečo mi to zabrzdilo? Úplne darmo mám to aj peťko teraz zapnuté. On celkom robieva vraj, že problém, keď nie je sklopený. V realite. Ečko. Ečko, nie Zetko. Pre vás je to Zetko. Pre mňa je to Ečko. Au. Nice. A túto si tiež to KPIčko dáme. Toto má tiež veľmi malý perón. Nie je to rozložené na 3 časti, iba na jednu. Pekne. Poď pekne. Tak. Poďme. Si nebrzdí. No. No, aj robí ten vzduch, tie zvuky, to sa mi veľmi na tom páči. To je v pohode. Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Úchov, Žilina, necháme to takto. Aj, no dobré, lebo som im chcel aj prechod. Ten prechod je kde? Ten tu nie je, nevadí. Dobre. Tak ľudia, dneska bych to ukončil, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Háčte lajky, odbery, komenty, aj iné trate, alebo na tejto, čo by som mal prejsť a aký vlak konkrétne, aj že s akými vlakmi, teda vozmi. Ak dáte 25 lajkov na toto video do mesiaca, tak ja spravím s S-om, nie s Pershingom, s S-om, video Urpín do Šurian z Bratislavy Nového Mesta, alebo asi z hlavnej stanice, lebo z mesta sa nedá ísť, to by som tam nejako musel posunovať, to by bolo dlhé. Dobre, tak dúfam, že sa vám to páčilo, ja dám vlak do bezpečného stavu a kvitujem to. Takže adios, čus.